My to máme v rodine. Mama, babka, prababka. Skoro menopauza. Aj všetky tie sprievodné javy, ako bolesť hlavy, žalúdočné ťažkosti. Nie, pani doktorka, povedzte, že to nie je to, čo počujem. Na menopauzu si ešte budete musieť počkať, pani Mesárošová. Ste tehotná. Som, ale už čoskoro nebudem. Poprosím rýchly termín interrupcie. Pani Mesárošová. Nie, mám 45 rokov. Ja som zároveň aj genetička, spravím vám všetky potrebné testy. Tu nejde len o dieťa. Noel, môžeš rýchly konzult, prosím. Zbytočne. Aj keď ma tu obaja začnete presviečať, nezmením svoj názor. Pokoj, prosím, nikto vás nepresvieča. OK, kolegyňa vám chcela povedať, že máte na vaječníku veľkú hemoragickú cystu naplnenú krvou. Na prvý pohľad to nevyzerá nebezpečne. No, ak by sa začala zväčšovať, tak by som navrhovala neskôr laparoskopickú operáciu. Neskôr? To sa nedá odstraniť s plodom? Ak si to nerozmyslíte, tak my sa poradíme. Nie, nerozmyslím. Pozrite sa, ja mám veľmi veľa práce a potrebujem byť čím skôr OK. Ale infúziu s ondansetronom a bolus vitamínov a minerálnych látok vám môžem podať? Dobre.